Svet bez sociálnych sietí si už ani nevieme predstaviť. Denne ich používajú takmer 3/4 Slovákov. Pri mladých do 26 rokov je to až neuveriteľných 94%. Pre mnohých sa stali cestou k príjmom aj k podnikaniu. Nielen online svet chcú mladí objavovať. Našťastie mnohí z nich sa odvážne púšťajú aj na cestu podnikania v iných oblastiach. Nielen pre nich existujú štátne programy podpory. O tom všetkom bude naša dnešná relácia. Koľko si môže zapýtať dobrý influencer? Tie sumy vedia byť astronomické. Máme modelky v sieti, ktoré sú schopné zarobiť 250 000 eur za jeden post. Kedy influencer potrebuje podporu agentúry? Obrátila by som sa na agentúru v momente, keď už sa stávam trošku väčším hráčom. Čo je na sociálnych sieťach najpodstatnejšie? Ja si myslím, že najpodstatnejšia vec na sociálnych sieťach je konzistentnosť. Michal Jakša Novotný je podľa časopisu Forbes jedným z najvplyvnejších influencerov Slovenska. Má obrovský záber aj príbeh. Je z Martina, korene má aj vo Vietname a nejaký čas žil v New Yorku. V 18 založil sieť streetwearových predajní. Šéfoval hudobnému vydavateľstvu a prezývku Jakša má od trénera thajského boxu. Dnes pomáha aj iným presadiť sa v reklame a v branži je synonymom kreatívy, úspechu a profesionality. Podelil sa s nami so svojimi skúsenosťami a radami. Jakša začal už pred rokmi ešte na sieti MySpace. Jeho úspechu pomohlo, že už od začiatku mal vždy produkt, ktorý na sieťach propagoval. Pracoval som so sociálnymi sieťami vždycky ako promokanálom. Takže ja som v čase, keď som robil, napríklad organizoval som koncerty, tak som veľmi veľa propagoval práve koncerty, hudbu, interpretov. Následne, ako sa môj život vyvíjal, menili sa nejaké moje pracovné veci, tak som to využíval rovnako tak aj sociálne siete na to. Čo robí na zvýšenie dopadu? Ja sociálne siete robím veľmi autenticky, takže ten rast je naozaj veľmi organický. Vždycky, keď sa venujem nejakej novej atraktívnej téme a veľa ju propagujem, tak sa vždycky objavujú noví followery, zasahujem nové kruhy. Instagram buduje viac ako 10 rokov. Akú úlohu v tom hral cieľ zarobiť si? A viete čo, žiadna moja pracovná aktivita nemala nikdy biznis plán. Ja som vždycky začal robiť niečo z nejakého nadšenia a postupne akoby tie peniaze vždycky do toho prídu. Samozrejme je to určite finančne zaujímavé, ale nebol to na začiatku plán a je to skôr akoby taká cesta. Jakša vraví, že z influencingu sa na Slovensku dá vyžiť. Ako si vyberá značky na spoluprácu? Spolupráce so značkami, tak tá ich práca ma musí nejakým spôsobom osloviť a musím jej dôverovať. Aj manažérka, ktorej profesiou je pomoc influencerom, súhlasí, že dôvera je zásadná. Najhodnotnejšou menou vlastne influencerov je dôvera, ktorú si oni získajú tých svojich followerov a to je aj to, za čo vlastne tie brandy platia pri spolupráci. Aj marketingová expertka potvrdzuje, že pri výbere partnerov je treba byť veľmi opatrný. Dôvod? Veľké riziko pri zlyhaní. Když člověk si vybuduje nějakou influencerskou značku, tak za tu značku vlastně ručí svým vlastním obličejem, jo? Svým jménem, svým obličejem. Čo je podľa Jakšu dôležité, ak chcete uspieť? Ja si myslím, že najpodstatnejšia vec na sociálnych sieťach je konzistentnosť. Množstvo mojich klientov sa sťažuje na to, že keď dajú po dlhšej dobe nejaký post alebo niečo, tak ich opúšťajú práve followery. Takže toto je určite jedna z chýb, že nie sú konzistentní. Prečo je to tak? Osamelý post ľuďom pripomenie, že sledujú niekoho, kto nie je aktívny. Takže na čo by ho mali sledovať? Tí, ktorí uspejú, majú rovnako ako Jakša aj autenticitu, ktorou sa získava dôvera publika. A zároveň majú trošku aj ten business mindset, že vedia jasne si zadefinovať, prečo to robia, čo chcú komunikovať, vedia byť konzistentní, vedia si urobiť nejakú stratégiu, plánovať dopredu a taktiež sa možno nebať experimentovať. A autenticita zostáva zásadná. Jej sila je aj dôvodom, prečo sa na sieťach budeme častejšie stretávať so surovejším, menej pripraveným obsahom. Odchádza akoby trend takého krásneho obsahu, dobre natočeného, dobre nasvieteného. Myslím, že príde čo najsurovejší obsah, ktorý pre ľudí bude najviac autentický a najviac uveriteľný. Tento rok sa celosvetovo na reklamy na sociálnych sieťach minie $280 miliárd. Pre porovnanie to je dvojnásobok ročného hrubého domáceho produktu celého Slovenska. Ako sa do tohto obrovského koláča správne zapojiť?
Najjednoduchšie je, ak máte produkt a propagujete ho na relevantných sieťach. Druhou možnosťou je influencer marketing, kedy influencer najskôr vybuduje sám seba ako značku a potom cez svoju osobnosť propaguje iné značky či produkty, napríklad pomocou sponzorovaných postov, podielov na predaji a súťaží. Influenceri vedia mať aj priame príjmy z reklamných prestávok, napríklad v podcastoch. Ale i pro influencery si myslím, že dlouhodobě je nejvýhodnější, když oni sami si založí vlastní firmu a propagují vlastní produkty a služby. Rada nádejným influencerom: hlavne nič neodkladať a začať pravidelne pridávať obsah a príliš neriešiť, ako ten obsah teraz vyzerá. Ne proto, že tím, že budu přidávat nějaký obsah každý den, tak budu mít okamžitý nějaký šílený výsledky. Ale kvůli tomu, aby ten člověk získal ten trénink, osmělil se před kamerou a byl vlastně schopen na ty sítě přidávat obsah, který je najednou autentický, protože se ten člověk nestydí, necenzuruje se a to na těch sítích obecně nejvíc funguje. Platí, že čím viac času sledovatelia venujú influencerovi, tým intenzívnejší je ich vzťah. Jednotlivé siete sa preto veľmi odlišujú. Když si poslouchám třeba, koukám na nějaký podcast na YouTube, tak ten vztah je hlubší, že jo? Ale pokud je to na TikToku a mám s tím člověkem 4 vteřiny, možná minutu, tak ten vztah nebude tak intenzivní. Preto sa vzťah na YouTube buduje najdlhšie a na Instagrame a TikToku najkratšie. Keďže hlavné siete dnes používajú rovnaký videoformát, teda na výšku, expertka si myslí, že to treba využiť a ten istý obsah treba dávať na YouTube, TikTok aj Instagram. Kedy sa oplatí začať sa radiť s profesionálmi? Obrátila by som sa na agentúru v momente, keď už sa stávam trošku väčším hráčom a potrebujem pomôcť treba so zmluvami alebo naopak výber nejakého partnerstva alebo spolupráce. Rozhodne si však neskúšajte nakúpiť followerov. Nástroje sietí to odália a poškodí vás to. Možno ešte taká rada, čo naopak môže pomôcť zvyšovať počtu sledovateľov, sú aj rôzne kolaborácie s inými tvorcami a tým pádom si ako keby rozširujete tú sledovateľskú bázu. Keď vstupujete na sociálne siete, je treba počítať s tým, že nie každému sa zapáčite. Hejty sú súčasťou práce. Čo robiť? Najčastejšie je stratégia ignorovať. Niekedy sa influenceri púšťajú do tých bojov proti veterným mlynom, ale častokrát skončia viacej vyčerpaní, ako keby z toho niečo získali. A ktorých chýb sa na sieťach najčastejšie dopúšťajú firmy? Největší chyba je asi to, že si podnikatelé samozřejmě zafixují, jak vypadá reklama, jo, třeba v televizi nebo kdekoliv jinde a snaží se to replikovat na těch sociálních sítích. Pokiaľ príspevok nie je niečím zaujímavý, zábavný či vtipný, ľudia naň nereagujú. A pokud k tomuhle nedojde, tak prostě ten příspěvek zapadne. No a samozřejmě, když je to fotka tenisek na bílém pozadí, tak to už nemá v dnešní době žádný efekt. Takže mnohem líp funguje vlastně rychlej střih, ale natočený klidně na mobilní telefon. Akú si zvoliť začiatočnú stratégiu? Já doporučuji každému klientovi třeba, ať si zaplatí reklamu na Instagramu, třeba na Facebooku, kdekoliv, která ty lidi bude vést na ten Instagramový profil a motivovat je, aby vlastně ten náš profil sledovali. Nie každý sa môže stať influencerom či rozbehnúť e-shop. Mnohí mladí potrebujú prvú pracovnú skúsenosť alebo podporu pri hľadaní práce. Ministerstvo práce pripravilo špeciálne programy na podporu zamestnávania mladých. O nich sa porozprávame so zástupcom Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, pánom Biliamom Michalovičom. Vítajte v štúdiu, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. Môžete nám teda prezradiť, aké programy sú prichystané pre mladých? Pre mladých ľudí sú prichystané programy, ktoré im pomôžu buď získať nejaké zručnosti, ktoré im chýbajú. Ten projekt sa volá Zručnosti pre trh práce. A potom programy, ktoré im pomôžu, keď hľadajú prvé zamestnanie. To je zase projekt Finančné stimuly pre zamestnanosť, ktorý má rôzne aktivity. Tie podporia potom mladých ľudí pri hľadaní prvého zamestnania u zamestnávateľa, alebo ich podporia aj, ak chcú začať podnikať sami. Existuje aj program Záruka pre mladých. Mohli by ste vysvetliť, čo to je? Záruka pre mladých v princípe znamená, že každý členský štát Európskej únie má povinnosť zabezpečiť, aby mladý človek, ktorý sa ocitne v
tzv. Situácii need, to znamená, že je nezamestnaný, nezúčastňuje sa vzdelávania a nezúčastňuje sa ani odbornej prípravy, tak aby do 4 mesiacov dovtedy, kým sa v tejto situácii ocitne, aby získal kvalitnú ponuku zamestnania alebo vzdelávania. Môžete nám povedať o rekvalifikačných kurzoch? Mladí ľudia sa môžu zúčastňovať rôznych kurzov, ktoré im doplnia zručnosti. Najčastejšie sa zúčastňujú kurzov počítačových, nejakých špecializovaných, ale aj kurzov v oblasti beauty služieb alebo kurzov v oblasti účtovníctva, daní a financií. A prostredníctvom úradov práce môžu získať práve podporu vo forme preplatenia ceny tohto kurzu. To znamená, že toho kurzu sa vlastne zúčastňujú zdarma. Predpokladám, že na úradoch práce je evidovaných dosť mladých ľudí do 30 rokov, ktorí možno ani nechcú podnikať. Čo s nimi? Je tam relatívne veľa mladých ľudí, ktorí o podnikanie záujem majú. Preukazujú to aj naše skúsenosti z podporného programu, ktorý im poskytne 8 000 eur na 2 roky podnikania, na podnikateľský zámer, ktorý je úspešný. Takto na Slovensku bolo za ostatného roka pol podporených viac ako 1000 mladých ľudí. Tí, ktorí podnikať nechcú, alebo nemôžu, alebo nemajú na to predpoklady, tak môžu využiť iné podporné programy. Buď vzdelávanie, alebo potom podporu pri prvom zamestnaní. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie. V rozhovore budeme pokračovať. A poďme späť k internetu. Často sa pri diskusiách o webových stránkach používa výraz SEO alebo SEO. Čo to je? SEO, Search Engine Optimization, či po slovensky optimalizácia pre vyhľadávače, je proces zlepšovania viditeľnosti webovej stránky vo výsledkoch vyhľadávania. Zahŕňa úpravu obsahu, kľúčových slov, technických nastavení a budovanie spätných odkazov, aby stránka dosiahla vyššie pozície. Cieľom je prilákať viac návštevnosti, čo zvyšuje šance na získanie zákazníkov. No a sme späť v téme o zamestnávaní mladých ľudí. Spomenuli ste, že mladí ľudia môžu získať ponuku zamestnania. Vie z tohto mať niečo aj zamestnávateľ, ktorý takéhoto človeka zamestná? Zamestnávateľ, ktorý dá ponuku zamestnania mladému uchádzačovi o zamestnanie s nejakým špecifickým znevýhodnením, môže získať príspevok na celkovú cenu práce viac ako 1000 eur až po dobu 9 mesiacov. Za ostatný rok a pol na všetkých úradoch práce bolo podporených viac ako 500 zamestnávateľov, ktorí dali pracovné ponuky viac ako 600 mladým ľuďom s týmito špecifickými znevýhodneniami. Aké znevýhodnenia sú to? To sú vyslovene nejaké zdravotné znevýhodnenia? Hovoríme aj o mladých ľuďoch, ktorí majú zdravotné znevýhodnenie, aj o dlhodobo nezamestnaných mladých ľuďoch a aj o mladých ľuďoch, ktorí majú nedostatočnú úroveň zručnosti. Samozrejme, úrady práce aktívne spolupracujú so zamestnávateľmi, ktorí hľadajú zamestnancov s potenciálom pracovať na určitých pozíciách a práve na úradoch práce získajú informácie aj o profiloch mladých ľudí. Čo ak zamestnávateľ zvažuje, či ten uchádzač je pre ňo naozaj vhodný? Ak si zamestnávateľ nie je istý, či práve konkrétny človek v evidencii úradu práce spĺňa požiadavky, ktoré budú na neho v práci vkladené, môže si zamestnať tzv. Na skúšku. Hovorím síce o zamestnaní, nie je to však už zamestnanie v pravom slova zmysle. Ten uchádzač zostáva v evidencii úradu a za podmienok, ktoré si dohodne zamestnávateľ s úradom práce, môže určitý čas vyskúšať, či je pre neho ten človek vhodný. A získa na to potom samozrejme ten účastník toho programu Práca na skúšku finančný príspevok z úradu. Projekt Finančné stimuly pre zamestnanosť pamätá aj na tých mladých ľudí, ktorí sa nachádzajú v zložitej sociálnej situácii a preto mladí ľudia, ktorí sa zamestnajú, sú aktívni pri hľadaní zamestnania a sú členmi domácnosti poberateľa dávky v hmotnej núdzi, získajú motivačný príspevok a to až na celý 1 rok vo výške pol roka 150 eur a druhého pol roka 75 eur. Je to ešte taká jedna špecifická skupina mladých ľudí a to sú absolventi škôl, ktorí nemajú žiadnu prax. Viete pomôcť aj im? Samozrejme, už legislatíva, zákon o službách zamestnanosti pamätá na podporu absolventov a program Slovensko túto podporu rozširuje na všetkých mladých ľudí vo veku do 30 rokov. A môžu sa zúčastniť projektu Prax pre mladých, ktorý im opäť zabezpečí, aby počas spolupráce s konkrétnym zamestnávateľom získali tie chýbajúce zručnosti pre trh práce. Veľmi pekne ďakujem za praktické informácie. Dovidenia. Dovidenia.
Známi slovenskí influenceri si vedia vypýtať 5 000 eur za jeden výstup. Ale marketing na sociálnych sieťach nemusí stať Mailand. Jednoduché tipy vám ušetria čas aj peniaze. Podnikatelia na sociálnych sieťach môžu ušetriť najlepšie tak, že si dobre položia hneď prvú otázku, či tie sociálne siete naozaj potrebujú. Druhé, čo by si každý podnikateľ mal zvážiť, je, že aké je to jeho auditorium. Podľa toho si treba vybrať tie siete, na ktoré klienti chodia. A niekedy sa najlepšie dá ušetriť otázkou. Či to budem robiť ja sám, alebo niekto z mojej rodiny, alebo to predsa len zverím odborníkom. Okrem strác, omylov či neznalosti, výroba každého príspevku niečo trvá. Ak sa človek, podnikateľ, rozhodne tomu venovať čas sám, tak by mal počítať s tým, že ho to môže stáť asi 30 až 40 hodín mesačne. Ak sa podnikateľ rozhodne pre služby agentúry, o akých sumách sa bavíme? Čiže ak vám stačí jedna sociálna sieť, napríklad Facebook, a budete počítať, že tam potrebujete aspoň 5 príspevkov mesačne, budete musieť počítať so sumou okolo 300 eur. Menším firmám možno odporučiť spoluprácu s malými či až mikroinfluencermi. Môžu byť skutočne efektívni. Pretože práve tým, že sú ešte malí a majú ako keby veľmi silnú vybudovanú dôveru u tej svojej cieľovej skupiny, u tej svojich followerov, nie sú ešte takí komerčne prefláknutí, tak tým pádom tí followery majú o mnoho väčšiu dôveru voči danému influencerovi aj tomu produktu. A existujú nejaké šetrné stratégie, ako sa stať influencerom, pokiaľ nie som mediálne známy? Samozrejme, pokiaľ niekto chce veľmi rýchlo dosiahnuť vysoké počty fanúšikov alebo followerov, môže robiť aj bláznivé veci, môže sa ponatierať Nutellou, ale najpravdepodobnejšie je, že ušetrí tým, že bude organicky rásť. Divák z Chrenovej v Nitre nám píše, že sociálne siete neustále menia algoritmy a pýta sa, či sa s tým dá niečo urobiť. Já si nemyslím, že ty algoritmy často mění. Hlavní změna v tom algoritmu, která byla třeba u YouTube, u TikToku i u Instagramu v poslední době, je video na výšku. Nicméně, čím víc nás je na té sociální síti, můj táta vždycky říkal, je nás moc slimáčků a málo kapustiček, že vlastně je nás příliš na té síti, tak ten algoritmus se musí přizpůsobit. Takže sieť prejde z chronologického zobrazovania na selekciu a snaží sa vybrať najlepšie príspevky. A v dnešní době je to tím pádem na všech sítích obsah, který je nejzábavnější. Zábavné príspevky nás držia na sieti. Sieť je pre nás síce zadarmo, ale stávame sa konzumentom reklamy. Reklama sociálne siete živí. Jak se tomu přizpůsobovat je úplně jednoduchý. Trávit na té sociální síti alespoň 10 minut denně jako konzument toho obsahu. Treba zistiť, čo tam funguje, čo ľudí baví, čo má lajky, čo má dosah. No a to, co vidím, ne že skopíruju, ale nějakým způsobem to zakomponuju do té svojí tvorby tak, aby to dávalo smysl. Na začiatku 90. rokov supermodelka Linda Evangelista povedala, že za menej ako $10 000 na deň fotenia nevstane z postele. To je po zohľadnení inflácie dnes $25 000 za deň. Točia sa v influencingu podobné peniaze? Ako sa odvtedy zmenil svet, v ktorom tvár predáva? Rozprávali sme sa s človekom, ktorý je dlhé roky za mnohými hviezdami reklamných kampaní. Sašom Jánim. Saša vraví, že na 90. roky sa pozerá s nostalgiou. Nebolo toľko rýchlej módy, a fotilo sa na analógii, modeliek bolo menej, fotografov bolo menej, časopisy mali obrovskú váhu. Dnes reklama vyžaduje oveľa väčšiu diverzitu. Nezmenilo sa ale, že dominujú krásne tváre, len sa zmenšil podiel modeliek. Skončila éra Kate Moss a všetky herečky, speváčky, všetci influenceri chcú svoj podiel koláča, takže samozrejme si to delia s modelkami. Na druhej strane vďaka sociálnym sieťam zase modelky získali silný hlas späť, lebo na sociálnej sieti môžu komunikovať svoj názor, svoje postoje, podporiť svoje aktivity biznisové, charitatívne a tak ďalej. Je veľký rozdiel pracovať s modelkou a influencerom? U modelky my ako agentúra staviame celý ten obraz, učíme toho človeka, snažíme sa ho naučiť s tými sociálnymi sieťami pracovať a ten rast je postupný. Keď získame influencera, už si hotoví ľudia, ktorí prídu a hľadajú u nás buď servis,
alebo aj vystavanie toho imidžu, poťažmo podporu PR a tak ďalej, ale hlavne je to o tom vyjednávaní s klientami, o tom stávaní tých stratégií, lebo to nie je ich doména. Služby Elite používa napríklad modelka Kendall Jenner, ale aj herečka Hanka Wagnerová. Boli influenceri pre agentúry strašiakom? Všetci sme boli zvyknutí na to, že modelka si musí obchodiť kvantum prehliadok, byť na kvantách titulných stránok. Trvalo to roky, aj kým tie slávne ikony sa stali slávne. No a zrazu to sú talenty, ktoré za pol roka v prípade dobrej stratégie marketingovej sa vedia presadiť a byť na titulkách časopisov, predávať produkty. Ale obavy agentúr sa skončili, keď si uvedomili, že ich úlohou je aj pomáhať mladým modelkám a modelom vyrovnávať sa so sociálnymi sieťami. Siete sa tak stali prirodzenou súčasťou agentúrnej práce. Snažíme sa im povedať, skúste to použiť svoj prospech na svoju prezentáciu a nenechajte sa tým válcovať. Linda Evangelista vraj veľmi ľutuje, že povedala tú známu vetu o $10,000 na deň. Odmeny v branži sa už ale nemerajú na dni, ale na reelsy a posty. A ich užitie klientom je dlhšie. Prejavilo sa to na výške odmien? Tie sumy vedia byť astronomické. Máme modelky v sieti, ktoré sú schopné zarobiť 250 000 eur za jeden post, ale to je o tej síle, keď má niekto 80 miliónov sledovateľov. A musím povedať, že aj v českých a slovenských reáliách u dobrých influencerov sa snažíme vytvárať dlhodobejšie kontrakty a tam sa pohybujeme v sumách od 40 000 eur vyššie. Na vysvetlenie, ide o sumu za ročnú spoluprácu s prepojením nejakej značky a spoluužitím sociálnych sietí influencera. Ako Saša vidí budúcnosť branže? Základom zostane autenticita a dynamika. Bude lepšie robiť menej, ale dlhodobejších spoluprác. U nás nebudú influenceri, kde jeden deň ti predá ladničku, druhý týždeň auto, tretí nožničky. Saša verí, že dopredu pôjde aj etika. A čo je Sašovým receptom na úspech? Nikdy som nebol taký ten bežec na krátke projekty. Vždycky ma to bavilo aj s klientami si vytvoriť veľmi dlhodobé vzťahy, takisto s našimi modelkami. Spojené štáty zaznamenali minulý mesiac medziročný pokles rozpočtového schodku o takmer 10%, pod čo sa podpísali takmer výhradne vysoké dovozné clá prezidenta Trumpa. Do amerického rozpočtu priniesli rekordných takmer $30 miliárd. Podľa TRC indexu spoločnosti Edenred platili Slováci v auguste za obed v priemere 9,17 eur. To je historické maximum. Viac ako 10 eur platili v Košickom a Nitrianskom kraji. Pod 9 eur v Bratislavskom a v Trnavskom kraji. Najmenej to bolo v Trenčíne, a to 7,75 eur. Pre 90% ľudí je najdôležitejšia istota práce. Za ňou nasleduje zaujímavosť a na 3. mieste je vysoký príjem. Vyplýva to z výskumu katedry sociológie Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave v spolupráci s agentúrou Focus. A sme v závere relácie. Seneca kedysi povedal, že čo zvonku vyzerá ako šťastie, je v skutočnosti to, čo sa stane, keď sa stretnú príprava a príležitosť. Sociálne médiá sú príležitosť a dúfam, že sme vám aj dnes dali trochu prípravy a inšpirácie. Aj na Slovensku sa dajú zarábať vďaka sieťam pekné peniaze a pritom sa z vás nemusí stať ani influencer. Verím, že sme vás dnes inšpirovali, ako sa to dá. Dovidenia.